tejto ukážke vám krátko predstavíme, akým spôsobom je možné v Microsoft Dynamics Now evidovať osobné ochranné pracovné pomôcky a iné predmety, ktoré je potrebné poskytnúť zamestnancom z titulu ich pracovného zaradenia. Na označenie týchto predmetov budeme používať skratku OOPP. Funkčnosť na evidenciu OOPP sa nachádza v module Správa financií pod voľbou Osobné ochranné pracovné pomôcky. Pre správne fungovanie evidencie je potrebné v prvom rade urobiť rad nastavení a definovať všetky pomocné číselníky. V nastavení OOPP definujeme číslovanie kariet pre osobné ochranné pracovné prostriedky a pre ostatné predmety, ktoré budú zamestnancom prideľované. V nastavení je tiež voľba pre integráciu OOPP so skladom v prípade, ak zamestnancom budú poskytnuté osobné ochranné pracovné prostriedky zo zásob evidovaných na sklade. Pod voľbou Pracovné pomôcky je uložená evidencia samotných pomôcok. Karta pracovnej pomôcky obsahuje okrem čísla a popisu aj označenie, či je daná pomôcka vratná. Zároveň je možné označiť dátumovú platnosť príslušnej pomôcky, napríklad v prípade platnosti rovnošaty alebo uniformy. Na riadku karty pracovnej pomôcky v poli typ sa nachádza informácia, kde bude daná pracovná pomôcka primárne evidovaná. Či to bude pracovná pomôcka, ktorá bude poskytovaná z evidencie skladu, operatívneho alebo dlhodobého majetku, prípadne či je to pomôcka, ktorá je evidovaná v neúčtovnej evidencii ostatné predmety. Číslo účtu tak predstavuje číslo evidenčnej karty v primárnej evidencii predmetu. Karta Ostatné predmety, ktorú nájdeme pod voľbou Osobné ochranné pracovné prostriedky, ostatné predmety, slúži na evidovanie rôznych predmetov, ktoré sú poskytnuté zamestnancom, ale nepatria do evidencie majetku alebo skladu. Z titulu rôzneho pracovného zaradenia prislúcha zamestnancom rôzny nárok na OOPP. Preto je nutné k jednotlivým pracovným funkciám zadefinovať nárokovateľné pracovné prostriedky. Číselník pracovných funkcií sa nachádza pod voľbou funkcie a na karte je zadefinovaný kód funkcie, popis funkcie a jednotlivé riadky na karte funkcie už obsahujú nárokovateľné osobné ochranné pracovné prostriedky. Na jednotlivých riadkoch sa nachádza perióda na výmenu alebo vydanie konkrétnej pracovnej pomôcky a množstvo, ktoré funkcii za dané obdobie prislúcha. Na karte lekára sú to zobrazené pracovné prostriedky, na karte údržbára sú zase zaevidované a pridelené iné pracovné prostriedky. V systéme je tiež nutné zaevidovať zamestnancov na karte zamestnanca. Na karte zamestnanca je definovaný presný popis zamestnanca, teda jeho meno, jeho funkcia. A zamestnancom sú pracovné funkcie prideľované cez voľbu zamestnanec, funkcia. Každý zamestnanec môže mať viacero funkcií. Z karty zamestnanca sú potom zobraziteľné všetky položky pohybu osobných ochranných pracovných prostriedkov, ktoré súvisia s daným zamestnancom.
Pre záznam pohybov na karte zamestnanca slúži denník pracovných pomôcok. Cez denník sa eviduje celý pohyb OOPP súvisiaci s konkrétnym zamestnancom. V denníku je možné zvoliť predefinované typy pohybov. A to prevzatie, vrátenie, vyradenie alebo uzavretie. Pomocou funkcie na denníku pracovnej pomôcky funkcie Navrhni pracovné pomôcky pri zadaní čísla zamestnanca, jeho funkcie a aktuálneho dátumu budú v denníku OOPP navrhnuté položky, na ktoré má zamestnanec nárok. Systém pri návrhu položiek OOPP zohľadňuje periódu výmeny zadefinovanú pre každú pomôcku na karte pracovnej funkcie. Pokiaľ zamestnanec na danú pomôcku v aktuálnom období nárok nemá, nebude v denníku navrhnutá. Obdobným spôsobom je možné v prípade výmeny alebo odchodu pracovníka zo zamestnania navrhnúť do denníka vrátenie pracovných pomôcok. Do denníka budú navrhnuté tie pracovné pomôcky, ktoré daná funkcia v danom čase vlastní, respektíve má prevzaté a zároveň je na týchto pracovných pomôckach zaškrtnuté, že sú vratné. Zaúčtovaním takýchto riadkov denníka vznikajú záznamy na karte zamestnanca. Zostavy, ktoré poskytuje funkčnosť OOPP, poskytujú informácie o vydaných pracovných pomôckach na zamestnanca, o pracovných pomôckach pridelených jednotlivých funkciám, poprípade zobrazujú položky pracovných pomôcok konkrétneho typu, či je to prevzatie, vrátenie alebo vyradenie za dané obdobie. Zostavy sa prispôsobujú vždy požiadavkám konkrétnej organizácie. Táto funkčnosť umožňuje celkový prehľad o vydaných a vrátených pracovných prostriedkoch adresne na konkrétnych zamestnancov.